Slovenka roka určite by mala byť ľudská, empatická, v kolektíve pozitívne vnímaná, ktorá zároveň šíri dobrotu aj okolo seba svojim imidžom, svojim vyžarovaním. Nemalo by to byť o tituloch, ale malo by to byť skôr o tom, čo robia Slovenky roka pre svoje okolie. A veľakrát tie naše ženy, matky, dcery, spolupracovníčky a veľakrát poviem bezmenné Slovenky zostávajú v úzadí, hoci na nich tá naša spoločnosť funguje. Muž sa venuje práci a ženy majú okrem toho ešte na starosti deti, majú rodiny, majú kompletné zabezpečenie, aby rodina a spoločnosť fungovala. Čiže vítam Slovenku roka naozaj každý rok v tom, že prináša príbehy a osudy žien, ktoré vyčnievajú nad široké masy, nad svoje okolie a za to im patrí, aby boli dobrým spôsobom medializované, aby boli popularizované, aby sa o nich dozvedela široká verejnosť a hlavne, aby boli vzorom pre všetky ďalšie a veľakrát aj pre nás, pre mužov.